Chat, dôležitý oznam. Y-Games Lanky sú späť. Y-Games Lanky sú späť. Veľmi rád som, počkaj mi. Veľmi rád som, že vám to môžem oznámiť na tomto streame. Vlastne bude to po... Počkaj mi teraz. Bude to po MSR-ku, bude sa to volať Y-Games Praha, bude to počas 4Gamesu, pretože Y-Games Lanky boli vždycky super. Počkaj, hneď ťa nechám hovoriť. Nebude tam len CS-ko. Že to nemalo ísť von. Ešte to nemalo ísť von, však ešte sme nedávali nič von. Ale veď sme sa bavili, že dávali sme post dnes. Budúci týždeň to malo ísť, kámo. Ale veď nebol post do tom vonku, nie? Nebol post žiadny. Tak ty si mal dať len nejaký teasing a nie to celé p***bať von, to celé info. Nenapísala šéfka. Creature Freacher teraz nie. Chat. Čo? Zviet. Ježiš, ona mi volá, počkajte. Vyhnem sa, počkaj.